Od roku 2014 tak dlho poukazujú rodičia žiakov na priechod pre chodcov, ktorý sa nachádza v blízkosti 4. základnej školy. Nepáči sa im, že autá a kamióny po ňom prechádzajú nepovolenou rýchlosťou, čím ohrozujú deti. Ich bezpečnosť mali zlepšiť tzv. Psychologické retardéry namaľované na ceste, výrazný červeno-bielý priechod, ráno mestskí policajti či osvetlenie priechodu. No podľa slov pani Béžovej tieto opatrenia šoférov dostatočne nepribrzdili. Autá smerom od Prievidze idú veľmi rýchlo. Už sa tam stalo dosť kolízií, kedy nestihli dobrzdiť, keď tam bolo do dieťa na priechode. Cesta pri škole Partizánska patrí k najfrekventovanejším v našom meste. Aby deti prechádzali cez ňu čo najbezpečnejšie, predložili rodičia niekoľko návrhov. My sme navrhovali semafor, ostrovček, vybudovanie ostrovčeka alebo potom nejaké retardery. Tak uvidíme, čo prejde. Podľa slov prednostu mestského magistrátu je jedným z možných riešení osadenie retardérov i vybudovanie ostrovčeka uprostred cesty je reálne. Ale museli by súhlasiť všetky dotknuté strany a hlavne majiteľ súkromného pozemku, ktorý je vedľa Partizánskej cesty, pretože by bolo potrebné urobiť novú komunikáciu s vybočením, čo by spomalilo dopravu v tomto úseku. Rodičia by najradšej na ceste videli semafor, no zamestnanci dopravného inšpektorátu to nepovažujú za najlepšie riešenie. Toľko dopytovaný a požadovaný semafor, tento už v minulosti bol komunikovaný a toto riešenie sa ukázalo ako nie veľmi ideálne, najmä z dôvodu tesnej blízkosti napojenia cesty Partizánska na cestu 1/9, to znamená tú trenčiansku cestu. To znamená, že akýkoľvek zásah, ktorý my vykonáme na ceste Partizánska, môže negatívne ovplyvniť aj premávku už tak vyťaženú na tejto trenčianskej ceste. Na jednej strane je bezpečnosť detí, na strane druhej plynulosť premávky. Aby sa školáci cítili bezpečnejšie a vodiči si dávali väčší pozor, navrhla mestská a krajská poslankyňa Rudolfa Novotná výmenu tejto zvislej dopravnej značky za modernejšiu. Podala som podnet na dopravný inšpektorát, aby tú značku, ktorú tam máme, vymenili za lepšie viditeľnú s fosforeskujúcim pozadím, čo je možné. Bohužiaľ, tie jednoduché a ľahko aplikovateľné riešenia už boli vyčerpané, no a teraz už pred nami stoja len tie komplikovanejšie. Daný cestný úsek patrí Trenčianskému samosprávnemu kraju, to znamená, že mesto môže určité zásahy realizovať či už v spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom, alebo potom so súhlasom Trenčianskeho samosprávneho kraja. Pozitívom celej situácie je, že poslanci i vedenie mesta sa téme venujú a túžia, aby deti i šoféri prechádzali po ceste Partizánska bezpečne.